Tak, máme tu nové videjko, tentokrát o vypaľovaní prírodnej keramiky, respektíve keramiky z prírodnej hliny. Dneska tu máme 5 kuskov, budú pálené v tejto hlinenej piecke a živené týmto drievkom. Sú tu 3 druhy hliny. Takáto klasická hnedá, to je v podstate tu nás potoka hlinka. Potom tu máme takúto červenú, taký test, to je z katovej skaly, viac menej od nedaleko katovej skaly, tam bol taký vybagrovaný úsek doslova, že to tam svietilo, tak sme si vzali na test. A tretia hlinka je z Martinskej tehelne, takáto bielosivá, nádherná. Trošku sú tam také stopy po hnedej, pretože sme to odlievali s foriem a odlievali sme najprv hnedú a potom túto sivú a trošku to tam nachytalo takú hnedastú patinku, no ale v podstate ona sama o sebe je krásne taká bielosivá. Ten rozdiel je tam krásny, takže to som zvedavý, na akú farbu sa to vypálí. Hrnčeky sú trošku hrubšie, lebo nejako sa nám to nepodarilo asi dobre odliať. Tam naozaj to schne za behom 10-15 minút a stačí pár minút zaváhať a ostane tam trošku taká hrubšia vrstva. No. Napríklad tento je vypálený, tento je akože odliatý krásne na takú originál hrubku. Takže dneska nás čaká takýto výpal. Tu mám takéto kusy staré keramiky a ja ich v podstate musím narozbíjať na takéto menšie časti, aby som z toho mal také podpery. Vidíte, že tá hlinka je naozaj tvrdá. Tak, ja si to tu dám takto, aby tá keramika nebola priamo na tom ohni, aby tam bol nejaký vzduch medzi tým. Tak jedna. Druhá. Tak. Tu mám takto iba. Dobre, tak. Takto nejako to vyzerá. No a ideme zapaľovať. Tak, doniesol som si do sebou takýto malý senzorík, aby som vedel, aká je teplotka, a dal som ho rovno vnúka do toho hrnčeka, aby som mal istotu, že sa to vypáli aspoň na tých 750 stupňov. Lebo v podstate okolo môže byť 800 stupňov, ale ide o to, aby bola vlastne vnútri aj v tých nádobkách taká teplota. Tak ohník nám pomaly začína horieť. Teplotka stúpa. Ja by som to pomaly zvyšoval na tých 300 stupňov, tam by som to držal a postupne išiel na 400, na 500, naozaj pomaly, aby tá keramika nezažila nejaký teplný šok, aby náhodou nepukla, pretože naposledy, keď sme skúšali páliť tú bielu, takú sivú keramiku z tehelne, tak normálne vybuchla počas pálenia, ale je pravda, že vtedy tá teplota skočila na 400-500 stupňov v podstate okamžite, že tam to bolo také skokové, no a neviem, či bola dobre vysušená. Teraz je keramička vysušená dobre, možno 2-3 týždne sa sušila, alebo však pršalo.
Takže doma sa pekne sušila. Tak ideme to pomaličky zvyšovať na 100, na 200 stupňov. Drievka je dosť. Nám to kolíše na 340, 330, 350. A ja za každým, keď to vystúpa na nejakú teplotu, tak tam nechám to dohorieť a zase tam priložím. A ono to v podstate takto pomaličky sa to dá boostovať až do tých 800 stupňov, ale plamene to už robí krásne. Trošku mám nakrivo rošt. Máš pred okom presne už 2 hodiny taký zakrútený kábel a z môjho pohľadu to vyzerá, ako keby si mal taký ten, čo kedy si nosili monokel, vieš, ľudia. No, trošku sme zastali na 613. Chcelo by to ešte aspoň 200 stupňov. Ale akože plamienky šľahajú riadne. Je pravda, že ten senzor je priamo v tom hrnčeku. Takže možno je to dobré. Ja to vždycky po nejakých 500 stupňoch prikrývam takýmto poklopom, aby tá teplota vlastne stúpla. A nebolo počuť žiadny puk, žiadny krek. Takže je to dobré. Trošku to syčí vnútri. Predsa len toto drevko sme tu mali možno mesiac, dva nachystané. A z toho mesiac, dva pršalo, takže asi nebude úplne suché. Ono sa zdá, že je suché, ale možno trošku niečo z toho je ešte také vlhké, no, takže to nie je dobré. No, to by chcelo proste vysušené drevo úplne, lebo v podstate všetká energia z toho ohňa teraz ide na vysúšanie tej vody a nie na výrobu tepla. Ešte aspoň 100 stupňov a bude dobre.